Drahí moji, mnohí poznáte Dona Červeňa. On spomína jeden taký príbeh, ktorý mal na posvetnej spovedi, hovorí chlapovi, ako pokánie obímite doma svoju manželku. A ten chlap mu hovorí naspäť, bol to policajt, hovorí naspäť, zdravá sa vám došli. Tak toto je niekedy s nami. Tie jednoduché veci, ktoré máme robiť, jednoduché, krásne veci, ktoré máme robiť v živote, nemáme na ne silu. Nemáme silu urobiť niekedy dobro, pretože nám došli baterky a potrebujeme si ich nabiť. Ježiš nám dáva úplne jednoduchý návod na to. Ak ma miluješ a snaží sa zachovávať moje slovo ostáva v tebe. Živé a účinné slovo, ktoré dáva život. Ak zostáva v tebe, prídeme k tebe a nasťahujeme sa do tvojho vnútra. Nasťahujeme sa k tebe, chceme s tebou prebývať. A toto je to, čo potrebujeme čerpať. Každý jeden z nás potrebujeme čerpať z Boha, pretože ak ho nemáme, ide to len po tej ľudskej stránke, že páči sa mi, nepáči sa mi, vyhovuje mi to, alebo mi to nevyhovuje. Ostáva to len kdesi na sympatiách a to je veľmi málo. Keď to ide len po ľudskej rovine, keď to je len také humánne, tak to stane len na takých púdoch, že aby som prežil jeden ďalší deň. Ale to tak nemá byť. A naopak, ak je tam Boh na prvom mieste, ak On ostáva na prvom mieste a On chce nič iné, len prvé miesto v mojom živote zaujať. Pretože ak je tam On, všetko ostatné dostáva svoj poriadok, všetko ostatné dostáva zmysel. Ibaže my sa bojíme. Bojíme sa toho, že by nás Boh vlastnil. A Ježiš hovorí, nech sa vám srdce nestrachuje. Nech sa vám srdce nestrachuje. Boh ťa nechce vlastniť. On ťa stvoril kvôli tebe, kvôli tvojmu šťastiu. Kvôli tebe samému ťa stvoril. Nie kvôli sebe, ale kvôli tebe ťa stvoril. On chce tvoje šťastie. On chce teba, aby si ty bol šťastný. On ťa nechce mať za otroka. On ťa nechce mať za niekoho paholka. On ťa chce mať, aby si ty bol šťastný. Aby si objavil zmysel svojho života. Najväčšia naša tragédia, keď pred ním utekáme a povieme si, ja sa zariadím po svojom, nejako si to poriešim po svojom. A pomaly z nás oteká tá sila, ktorú potrebujeme do každého jedného dňa. Svätá Rita hovorívala, život je ako rúža, je krásny, ale má svoje trne. A buď to príjmeš celé, buď to zoberieš celé také, ako to je, alebo sa snažíš osekávať tie trne v tom živote. Snažíš sa to len osekávať a brániť sa, utekať pred tým a utečieš aj pred manželstvom, utečieš aj pred mnohými krásnymi vecami, v ktorých sa máš obetovať, v ktorých sa máš osvedčiť, pretože to je spôsob, ktorý ti vybral Boh, aby si sa posvetil. Ak budeme utekať pred tým dôležitým, nepochopíme to, nerozlúskneme to celé, neobjavíme hĺbku, o čo vlastne ide. Zober to celé. Život je krásny a má svoje trne. Objavuje tú krásu. Niekedy aj v tomto máme limity, aj v tomto je náš problém, že nevidíme krásu života. Ideme do toho, že všetko sa zdražuje, čo všetko nakúpim už teraz, čo je v tom košíku nákupnom, je toho oveľa menej, ako to bolo kedysi a hovoríme len o tom. Ale kedy sme poďakovali, že Pane Bože, ako je dnes lacno, ako som dnes dobre nakúpila. Kedy si povieme toto, že kedy je ten dobrý a ten krásny čas, kedy sme mali ten dobrý čas, že Bože, vďaka Ti za to, že tak dobre sa mi žije. Či dokážeme len to druhé? Lebo toto je naša tragédia, ktorá nás ešte viacej vybíja. Ešte viacej nás to vybíja, ak sa zamerieme len na to ťažké v našich životoch. A tú krásu sme neobjavili. A neďakovali. No potom si naozaj nezaslúžime nič, len aby sa to zhoršovalo.
keď sme v dobrom čase zabúdali na to, od koho to všetko máme. Ďakuj za svoje manželstvo, za to, že máš túto sviatosť. Bol som na stretávke so spolužiakmi po 25 rokoch, maturita, všetko toto stretávka. A teraz každý má povedať niečo, hej, každý má niečo povedať zo svojho života, kde žije, čo žije, ako žije. A dosť tých spolužiakov je porozvádzaných ozaj. A preto tam bolo všetko. Bolo tam práca, peniaze tam boli, bolo tam manželstvo, niekde deti, niekde nie. A predsa to niekde buchlo. Prečo je to takto? Malá hrba pýta viac. Malá kopa pýta viac. Keď máme veľa, tak si myslím, že ale veď aj toto môžem mať aj niečo bokom, môžem mať aj toto, môžem to urobiť aj takýmto spôsobom. Ale Ježiš hovorí, ten, kto mňa miluje, bude zachovávať moje prikázania. Týmto sa osvedčí, že miluješ Boha, že ideš podľa Jeho pravidiel. On nastavil pravidla, dal ich desatoro a nevieme niekedy ani to desatoro dodržať. Toto je naša tragédia, že chcem ešte aj toto. Chcem ešte niečo naviac a potom sa mi to rozsype ako domček z kariet. Ak Boh nie je na prvom mieste, celé to prv, alebo neskôr sa rozpadne. Niektoré tie manželstva, ozaj, že už od začiatku to nebolo ono. Boh hovorí a Ježiš to potom zopakuje zo starého zákona. Preto muž opustí otca i matku, prilne k svojej manželke. A toto je taký neustály proces prilnutia, neustále vytvárať, že ako môžem byť s tebou viac, ako ťa môžem milovať viac. Láska, nepotrebuješ niečo, čo mám kúpiť, čo mám zobrať. Láska, čo ti mám dnes večer navariť, čo také dobré by si dal. Takto nejako, už počas dňa, veď každý deň to je ako jeden život. Každý deň to je ako niečo nové a znova je to výzva. To nemôže ustrnúť kdesi na pličine, že sme uviazli, že už sa celý poznáme a že už nemáme na tebe čo objavovať. Stále sa tam dá niečo objavovať. A keď si to docenuješ a keď ďakuješ, keď to nebereš ako samozrejmosť, to ťa musí nabíjať silou. Ak ten muž z roboty ide najprv do krčmy, on sa chcel len porozprávať, on sa nechcel byť, on sa chcel len porozprávať s kamarátmi, potom ide k mame a až potom, kde si ide o 7-8 večer, ide k rodine, no to asi dlho nevydrží takéto niečo. Nevydrží to dlho. Takéto nastavenie. Vyhovuje to niekomu, ale len jednému väčšinou. Viete, to nemôže byť manželstvo, sviatostné manželstvo, to nemôže byť o tom, že jeden to ťahá a druhý sa vezie. To sa nedá. Budem ťa milovať a ctiť, si sľubujú dvaja pred oltárom. Nehovoria, budem ťa meniť podľa mojich predstav, budem ťa vlastniť, pretože tá láska, ktorá chce vlastniť, to je žiadostivá láska. Taká láska ide zo sebectva a zo zlakomstva. Chcem ťa vlastniť, chcem ťa mať pre seba a bojím sa, aby som ťa nestratil. To je láska, ktorá dusí, je plná strachov. A Ježiš hovorí, nestrachujte sa, nech sa vám srdce nevzrušuje a nestrachuje. Ak žiješ s Bohom, a skutočne žiješ s Bohom, tak sa o nič nestrachuješ. Keď žiješ tu a teraz, ale ozaj, že teraz, a keď si tak pozrieš, že aký máš vlastne problém teraz, v tejto chvíli, aký máš problém teraz, v tejto chvíli, prídeš na to, že žiadny.
Tak prečo častokrát ideme do minulosti a spomíname, aké to bolo kedysi dobre, aké to bolo možno aj za komunistov dobre a aké to bolo vtedy a vtedy. A keď ja poviem niekomu, najmä tým starším, že viete čo, možno ešte niečo krásne príde do vášho života, oni povedia, to dobre už bolo. Ale viete, mám dať šancu každému jednému dňu, dať šancu každému dňu, že aj dnes to môže byť krásne, možno tam budú trhni, neradi, ale môže to byť krásne aj v dnešný deň. To je to, čo vám pripomínam často. Hneď ráno si vzbuď vieru, nádej a lásku do toho dňa. Chcem veriť, chcem dúfať, chcem milovať. Rozhodujem sa preto, vedome sa preto rozhodujem. A to je stav, to je to, čo si naplánuješ na dnes. Niekedy sa pozeráme do budúcnosti. Nedovidíme vôbec nikde a bojíme sa, aké to bude, aby sme vždy mali a bojíme sa. Z minulosti je smútok a nostalgia, z budúcnosti je strach. Kedy začneme žiť? Teraz. S tým, že Boh sa o mňa stará a vždy postará. Príjmaj všetko. Príjmaj všetko v živote, čo sa ti ponúka. Vnímaj sa ako milované Božie dieťa, ktorému Boh dopraje všetko. Ale je na tebe, aby si sa otvoril pre jeho pôsobenie. A povedal mu áno. Tam sa niekde skrýva požehnanie. Povedať mu áno na čokoľvek, Bože, čo ty chceš. Áno. A bude ťa to viesť väčšej a väčšej slobode. A keď ju máš v sebe, dáš ju aj ostatným ľuďom. Dáš túto slobodu. Pravá láska bolí, hovorí Matka Teresa. Pravá láska bolí, musí bolieť. Tá láska, ktorá je obetavá, ona ťa musí niečo stáť. Ale zároveň z teba utvára skvelého človeka. Možno to ani nebadáš, možno to ani celé nebadáš, ale tam niekde sa posvecuješ. Prijímaš takýto spôsob? Veľa ľudí uteká za iným šťastím. Uteká do ďalších a ďalších vzťahov za novým šťastím a vidia, že sú prázdne, že to tak nefunguje, že sa to tak ako si nedá. Že stále tam niekde bliká červená kontrolka, alebo je tam tá červená vlajka. Že takto to nemá byť. Tí spolužiaci sa pýtajú, no a keď prišiel rad na mňa, a ty si šťastný, že si kňaz? A ja, že áno. A čo tie potraty v Poľsku? Súhlasíš s tým, že tam nie sú potraty? Že ten štát vlastne... A ja, že súhlasím, Poľsko je najlepší štát v Európskej únii. A oni, že to nemyslíš vážne. A cirkev, a však to ide dole, všetko to ide dole, toto je jednoducho celé zle. A ja, že a však nechodíte do kostola, ako to môžete vedieť. Či len z médií. No v médiách to ide dole, všetko. Ale v reáli, ty si cirkev. Cirkev je moja matka, ktorú milujem, ktoré môžem ubližovať a vytvárať vrásky, alebo je tie vrásky vyhľadzovať. To nastavenie máš v sebe. Tie rozhodnutia robíš denne. O nič sa nestrachuj. Nech sa ti srdce nevzrušuje nad ničím. Nech nad tým všetkým je Kristov pokoj, ktorý stále ti chce dať, odkedy otvoríš ráno oči. Chce ťa zahrnúť pokojom. To je prvý znak jeho prítomnosti. To je prvý znak, že si v ňom. Amen.